zdraví vás Kiko, Kristián z môjho štúdia, z mojej izby. Tomáš tu momentálne teraz so mnou není, pretože je doma, je dosť neskoro, je momentálne nejak 21:58 za chvíľku 10 hodín a ja tu natáčam videjko. Ale musím vám to natočiť, pretože dneska malo výsť video, popravde, nebudem vám klamať. Ale bolo hnusné počasie, nemali sme aj nabité mobily, mali sme nejakých 15% a keď chceme, aby to video malo nejakú kvalitu, tak proste musíme mať 50% ten mobil, takže nič moc, ale zajtra má byť videjko, keďže celý týždeň má byť hnusne, nemá pršať, ale má byť zamračené a my nemáme vonku fakt čo robíme, sa nudíme, takže nás napadla taká stará, ale legendárna hra. Volá sa to hecovačky, proste hráč alebo sráč, všetci to musíte poznať. Kto nepozná, uvedem do obrazu. Je to vlastne o tom, že kamarát alebo ten dotyčný, s ktorým ste vonku, alebo proste s ktorým to hráte, vám povie, že hráč alebo sráč, ty musíš povedať hráč, keď povieš hráč, si sráč, keď povieš sráč, si sráč a nehráš. Povieš hráč, OK, už sa do toho dostal, nedá sa z toho vykrútiť a proste musíš splniť niečo, napríklad povie ti chod za starou babkou a vypýtaj si od nej telefónne číslo alebo Instagram a proste musíš za ňou a vypýtať si to. Proste už sa nedá cúvnuť, čiže to som nejako vysvetlil, dúfam, že ste pochopili a teším sa na vás zajtra, dajte like, odber, peace.